akcích v centre sa konala záverečná výstava výtvarných a keramických kurzov, ktoré navštevujú deti, dospelí, ale aj seniory. Opäť priniesla dôkaz o kreatívnej sile a talente Petržalčanov. Tradičná júnová udalosť prilákala desiatky návštevníkov, ktorí prišli obdivovať tvorbu približne 60 účastníkov kurzov. Je tu zhruba do 50 vecí. Samozrejme, že robil sa výber. Každý má viac menej iba jednu prácu, ktorú sa mohol prezentovať, ktorú buď sám navrhol, alebo teda sa hlasovalo spoločnosť, že čo sa im najviac ľúbi. A vybralo sa aj podľa toho, aby bola čo najbohatšia tá skladba. Aby to neboli trebárs iba krajiny, alebo iba voľná tvorba. Takže ten rozsah je naozaj dosť bohatý. Výstava, ktorá potrvá do 28. júna, predstavila široké spektrum diel. Od portrétov, zátiší, krajín, až po rôzne keramické diela, kreatívne a inšpiratívne práce. Každý účastník mal možnosť prezentovať jedno svoje dielo, čo prinieslo rozmanitosť a jedinečnosť do každej sekcie výstavy. Návštevníci mohli oceniť najmä pestrosť techník a prístupov k tvorbe. Táto tvorivosť v našom veku dáva nádherný relax, potešenie. Ja si tvorím, svietníky sú moja domena, potom šperky, misky, proste všetko. Také akože, čo zaujme človeka, tak na prvý pohľad, že toto by som si chcela urobiť. A my sme veľmi dobrý kolektív, že človek sa jak malé dieťa teší, že sem príde zrelaxovať, oddychnúť si, že není to práca, ale je to také veľmi tvorivé. To malovanie som teraz objavila prednedávnom a je to pre mňa odpočinok, také vyžitie sa umelecké, kreativita a i veľmi príjemné trávenie času aj v kolektíve milých priateľov spoločného zamerania. A je mi s nimi veľmi dobré aj s tým malovaním. Môžete si pozrieť rôzne techniky tvorby od akvarelu, tempery, akrylu až po vlastne glazovanú keramiku alebo keramiku vlastne, ktorá je patinovaná, engobovaná, čiže rôzne veci, ktoré vlastne robíme bežne v našich ateliéroch. Záverečná výstava výtvarných a keramických diel v Cikcak centre opäť potvrdila, aký význam má umenie v každom veku. Tešíme sa na ďalšie ročníky a na nové talenty, ktoré nás určite opäť prekvapia svojou kreativitou a vášňou pre umenie. 10. septembra je zápis do nových kurzov v Cikcaku, čiže my budeme čakať ľudí od 14. do 18. 10. septembra, ale my sa tešíme.